17-ročného nezvestného Tomáša, ktorého hľadala rodina aj polícia, už našli. Naposledy ho videli 8. septembra v obci Dunajská Lužná na Košariskách pri jazere. Preto sa aj dnes pátrači a dobrovoľníci zamerali na túto oblasť. Jeho telo vyplavilo jazero ráno. Okolo 9. ho našiel rekreant. Na brehu bola mikina, mobil hľadali ešte dnes. Ohliadajúci súdny lekár na mieste predbežne cudzí zavinenie vylúčil. Pre zistenie presnej príčiny smrti bola nariadená pitva.